Such. She said. Kokos, to tu neviem, jak prejem to tu prvú zatáčku teraz hneď tu. Čo prava sedem, opatrne úzka. Aj, ale neviem, jak ju prejdem. Päť, štyri, tri, dva, jedna, ideš. A prava sedem, úzko, opatrne. A 50, ľava, 4, do ľavej, 3 guma. Ľava 4 a ľava 3 guma, 50, horizont, prava 6. Prava 6. A ideme, ľava 1. Prava 1. Nechalo. 80, ľava 3. Áno. A 30, horizont, full a ľava 1. 50, prava 4 a 30 cez horizont full, prava 1, 80, prava 1, bordel a 100 na horizont, brzdi, ľava 9. Ľava 9 a 50, prava 1, do ľavej 1. Cez horizont do pravej 2 a horizont brzdi ľava 3 a 100 prava 1 cez horizont full a 50 prava 2 cez horizont a 30 ľava 3 guma. Máme prava 2 cez horizont, 30 ľava 3 guma dvakrát a 30 prava 6 guma dvakrát. 80, ľava 1 guma, 50, ľava 3 guma a 100 brzdi prava 4 do ľavej 3 cez horizont. Prava 4, ľava 3 cez horizont a 100 brzdi prava 4 do ľavej 1. Prava 4, ľavej 1 a 100, ľava 1, cieľ. 50, ľava, 2, 3. Vyčisto tú peťku vyjebanú.